vnúčka. Kokal, cipa. Mena nás na to vedete perve. Ono máme berdena. A tak sme sa modlili. A modlili sme sa k Bohu. Pane, však ty to vidíš, ako takto môžeš dopustiť, aby títo ľudia takto žobračili týchto detí. Toto nie je spravodlivosť. A tak sme pýtali, prosili sme pred Bohom, plakali sme pred Bohom. A viete, čo sa stalo? Aj ona sa modlila. A tak keď sme tam prišli druhýkrát, modlila som sa a ja pýtala som ho Pána, aby ma Boh požehnal. Čakám na odpoveď, čakám na to, aby Boh mi vyriešil túto situáciu. O niekoľko týždňov prišla tam potopa. A nie taká potopa, no bola tam záplava. Ale aj tú chatruču, čo mala. Aj tú chatruču, čo mala, aj toto je všetko voda zobrala. Už nemala nič. Nemala nič. A my sme tam prišli, žili sme tam. A my sme ma pozerali. Ako ste sa vymodlili? No ako ste, ešte horšie sa mi stalo, ani toto, čo mám, už nie. Tak sme to nechápali ani my. Nađena nás ani meso, ani miro, ilo, citina nás, devla, sotu, kjer, znamka, to ukiame horšie. Ale teraz počúvajte. Pretože mala 7 detí, ten starosta zobral ich a dali miestnosť, aby tam mohli spať. Lebo nemohli ich tam nechať 7 detí, nemala kde ísť. A čo bola tam, tak im dávali aj jedlo. Aj ošatenie dávali. Všetko. Takže čo dostala peniaze, dala im naspäť